Po predošlých činoch hráča Hviezda v budove súdu začali byť všetci viacej opatrní. Nikto nevedel, či sa vráti, no po jeho vyhostení nastal v meste kľud. Nikde nebol chaos, hráči si pomáhali a nikto nerobil rozbroje. Až na jedného hráča. Hráča Rapapa. Snažil sa napadnúť nových hráčov, robil nepokoje a vyhrážal sa druhým. No koniec dňa priniesol odkaz. Po tebe, když ještě razom já skočí, tak ho utratím. Děti vás potom utratím. Agresory sami mi bude následovat. Daj si ho preč, lebo ho zabijem. Násilie. Vidíš někoho? Ty nahnusná, ten pes je mi smrý. Vidíš někoho, lebo já to nevidím nikoho. Vypadni od těla, to vyhazujem tě. Na koho budu? Vykazujem tě. Vypadni! Posledné varování, ty srač. Po cestě, otoč se a doleva. Kde jsi FIFA? Jsem teraz momentálně. To je moja miestnosť. Tomáš, to... Dobre, chod si sadnúť tam. Idem. Vítajte okay. Na súde. Dneska od rána sme tu nemali žiadne žaloby na nikoho, no vraj sa to zmenilo, takže počúvam. Stala sa taká vec, ktorá sa mala by trestať. Tunák Kapixíkovi zomrel pes, lebo si ho nevie ustrážiť. A on chcel zabiť každého psa, ktorý ho niekto vlastní. Pán sudca, môžem ísť dopredu na tú stoličku, keď sa jedná aj o mňa? Povoluje sa. Prišiel som domov a môj pes bol vonka. Normálne tam ležal, skoro mŕtvy. Máte nejaký dôkaz aj, že sa niečo stalo? No nezabil nikoho. Ale môj pes bol úplne niekde, kde nemal byť. Že za to, že som to povedal, tak som to hneď nemusel urobiť a nemusel sa o to myslieť vážne. Áno, ja to beriem. Vyriešil by som to tak, že Pixíkovi by som dal zákaz od tvojho domu na 100 metrov. Súhlasím. Dobre, práve si ruky. Ale chcel by som ďalšiu vec. Áno. Tak to som chcel urovnať na pravú mieru. Dobre, úplne nepodstatné, môžete si sadnúť. Ďakujem. Dobre, akú farbu týmu máte? Predu, rok, vy ste čierny. Bez urážky. Som čierny. Dobre, to vy máte čiernu farbu. Rapapam, vy ste červený. My sme fialoví. Pán Kapixík, vy máte akú farbu? Pán Slimak, Joe s Adamom, vy máte modrú, malú modrú, dobre. Chcel by som privítať dvoch nových hráčov, môžete sa dostaviť dopredu. Toto sú noví hráči, ktorí budú súčasťou našeho mesta. To skáčem ako vždy. Vieš, keď to zaradíme do rodiny. Každému šip do hlavy, či teraz si vyberi. Mistr Hany, môžete si sadnúť aj z originálu. Ja budem solo hráč. Akú farbu si vyberáš? Zelenú, dobre. A originál? Počúvam originál? Neviem, boha. No, slovník, vás poprosím. To som sa rozrástol a mám novú bránu. A Kapixík mi chodí do môjho dvora. Videl? Koko, ale mne keď rozbije sklo do piči, tak nikto to nevie. Hej, slovník, vás poprosím. Nemám dôkaz, ale... Ne? Špiču, gej. Ak sa tak stane. Hej. Nenachádzame sa v Amerike, ale... Pozor! Hej! A to je Adam, bože, to je Adam. Fú, som sa zlakol. A všetkých tu strela. Ale to mutne. Fakt, ako si sa tak rýchlo otočil na oného, na Filipa? Drž hubu. Akože to bolo celkom nieložité. Auto je hneď mi, že sa mi tak vidí. Nech sa ukloní ten zo zbraňou, lebo ho ukážem ja. S tým dánskym štítom. Hej, zničil mi moje posvetné brnenie na tento meeting, aby sa nepribližil ku mne na 400 blokov. Tak cúvni, nie? V tom prípade. Hej. Ale to už je... Tak to už je vážne. Ty zákaz a nedodržuješ to. Obidvaj odíďte do súdu. Choďte ako... Rapapam, choďte ako prvý. Za ním pôjdete hneď vy, Kapixík, počkajte, keď... Ja si počkám. Ja voľkám, Čo som nesol teba, David? Pán Rapapa, môžete odísť, prosím vás. A k tej prvej veci teda... Strela! Sorry! Ty žeba! On tam strela do mňa! Ajajaj. Všetci odíte. Hej! Dvoje sa mu nevodu, mám pol srdiečka, ak zomrem, tak všetky nedávajte vás nič, vyhladím. Nedávajte mu tam nič. Boha, kto má vím, koľkú 20 metrov. Máš tam vodu, Danilo.
Počúva aj ma, Denisko, Minecrafta neuživí. A ešte jedno krivé slovo na mňa, tak toto všetko padne po polom. To všetky, tunak bude normálne bitúnok. Bitúnok, podri sa. Bitúnok ti vravím.